Keď sa dvaja stretnú, zvyčajne im nechýba tretí. 27. november je toho žiarivým príkladom. Ostatné dni dostali rôzne zaujímavé sviatky, medzinárodné dni, výročia, no nešťastný 27. november sa musí popasovať s faktom, že je v tomto roku zhodou okolností svetovým dňom bez nakupovania a súčasne tzv. Black Friday, najväčším výpredajom v západnom svete, ku ktorému sa nesmelo hlásime aj my. Svetový deň bez nakupovania vznikol pred takmer 30 rokmi v Kanade, aby upozornil na nadmerný konzum. Na nešťastie sa myšlienka stratila niekde v preklade, pretože za tých 30 rokov, čo tento sviatok niekto umiestnil do predvianočného obdobia, sme spotrebu zvýšili niekoľkonásobne. Na Slovensku o dni bez nákupov ani veľmi nepočuť, za to Black Friday už ani neprekladáme, lebo všetci vedia, že zľavy budú huge, poprípade insane. Niekde vám tovar dokonca nanútia zadarmo. Odkedy sa marketingoví kúzelníci spojili so sociológmi, vznikli neuveriteľne rafinované metódy, ako nás donútiť minúť všetko do posledného centu. Každoročne nás televízie bavia zábermi bláznivých amerických útokov na výpredaje, no tento rok budú profitovať hlavne online obchody a doručovateľské služby. 27. november ale za to nemôže, oba sviatky sú pohyblivé a o rok to bude vyzerať úplne inak. Tak si vyberte, ako chcete posledný piatok v novembri osláviť, či s kreditkou v ruke v online shopoch, alebo budete robiť čokoľvek iné.